Dobrý večer, televízia Decibel, dneska exkluzívny rozhovor na nočnej pyramíde, ktorú vysielame veľmi ojedinele, ale predsa dneska prijal naše pozvanie producent Peko. Čau Peko. Hello. My sme sa dozvedeli a všetci to vedia, že ti vyšlo na labeli Harmonika, aké veci ti vyšli nové. No tak našiel som to hovorí. Vyššie spieť. Vyšlo ti to a si spokojný, alebo ojebávajú ťa? Trošku, tak vždy, každého musí. Áno, ja viem, hovorí sa to o tej harmonike, komči, čo to je, že to nie je dobre. Á, niekde ja s nimi dá, darmo. Sú to dobrá silkosti. Áno, a čo si myslíš o tom, kam smeruje súčasná, moderná elektronická scéna, dajme tomu vo svete? Čo? Takže ďakujeme, tak to bolo veľmi výstižné, kam to smeruje. A ešte čo si myslíš o zakladateľovi labelu Glassjoy Records, známom ako Hura Jupi, Jupica, povedz dobre. Doktor Bezliček, jednoznačne. Ďakujeme, celý ten deň íme toto. Toto bol Peko pre Decibel TV, pre Decibel TV.